Dobre, musím Kam ideme, Filipko? do Šuránska Abrama. Dneska čo je? Prvý čo? Sobota. Ale prvý... Prvý sex. Nie prvý... Pozrite sa na toto. Čo je, Adrián, dneska prvý? Ja neviem. Prvý Vlog. deň. Prvý deň v roku 2025, keď je on. Čo, Adámko, čo si spravil? No to bolo také... Si to trochu zapichol. Zafúkalo. Som nafúkal. Takže Filipko nám ide dať beko. Wow. Píp, píp. Máme tu záver, zhodnot to, Kuby. Čo to mám zhodnotiť? Zhodnot deň. Že mám lepšie bicykle, jak vy dvaja. Tuto Denver? Natoč Denver. Natoč Denver hovorím. Denver, chalane, My sme bohatý, Denver? kúkajte. To sú pročkové mobily, extrém. Neviem. Toto si žebrak. Natoč bicykle. Bicykle natoč. Bicvajgy. Ja si zase dostanem na piču, lebo tento topíče tie buzerami príte. Sme v Šuránkoch. Ešte natoč DOD. Deň otvorených dverí v duálnej akadémii. Denver.